Takže prajeme krásny deň, momentálne trošku z iného prostredia ako zvyčajne, väčšinou sa hlasíme z auta, tentokrát to ale bude niečo iné. Tento víkend štartujeme Ožďanské serpentíny 2025, čo sú vlastne preteky automobilov do vrchu, čo je trošku iné ako rally. Som vám vlastne len chcel ukázať, že vlastne čo všetko preto musíme spraviť, aby sme sa mohli vlastne dostať na podujatie takéhoto typu, keďže ja auto svoje nemám, auto si prenajímam, takže musíme ísť na úrad, alebo teda konkrétne na klientské centrum, kde musíme overiť podpisy, aby tieto zmluvy, ktoré sú o prenajme tohto vozidla, vlastne platili, a v tej zmluve je to veľmi jednoduché, vlastne si len prenajmeme konkrétne vozidlo za nejakých podmienok a musíme vlastne splniť všetko, čo si ten prenajímateľ vlastne poskytuje, alebo teda čo on požaduje od nás. V podstate to už máme za sebou, bolo to extrémne jednoduché, za čo sme radi. Ide o takéto dve jednoduché zmluvy, ktoré máte s tým pánom, ktorý vám to auto prenajíma, buď nejaký športový tím, alebo nejaká firma, alebo nejaký jednotlivec. A ide o to, že vlastne preberáme zodpovednosť za to vozidlo počas tohto preteku a po skončení to zmluva v podstate neplatí. Hej, v prípade, keby sme tam mali nejaké škody alebo auto niečo spravím, tak aby sme to mali právne vyriešené a mohli v podstate kľudne spávať aj ja, aj on. Takže v podstate takáto verzia to je. V podstate dnes nás čakajú také prípravy, takže si ukážeme, ako čo všetko to obnáša, aby sme tam v podstate mohli byť. Čiže si ukážeme nejaké technické preberanie, administratívne preberanie, a niekto mi práve volá. Áno, počúvam. Dobrý deň, to paketa. Super, ďakujem, majte sa. Toto je jedna z tých vecí, ktoré potrebujeme vyriešiť. Prišli mi nálepky a ďalšie veci, ktoré uvidíte, ako tie prípravy vlastne prebiehajú. Celý pretek od toho začiatku až po koniec si skúsime ukázať, a hlavne aj potom sobota, nedeľa pretekania. Mimochodom, ešte tam otvárame alebo robíme takú novú vec, a to, že otvárame nový e-shop, na ktorom ja spolupracujem, takže uvidíte aj nejaké prípravy z toho. A je to vlastne pre vás všetkých, ktorí to sledujete, takže pre motošportových fanúšikov, pre jazdcov, pre spolujazdcov a pre každého, koho to baví. Super, tak poďme ďalej. Poďte sa, ak mi to došlo. Ďakujeme dievčatám z HL Agency za špičkovú prípravu všetkých materiálov na naše preteky. Bez nich by sme to nezvládli. Neviem, čo všetko to je, ale máme tu všetko. Ďalší balíček už máme. Toto je vlastne od nášho nového spolutvorcu toho e-shopu, čo je HRX. Prišla mi nejaká výbava na preteky, takže si to potom spolu rozbalíme a pozrieme. Už to podstatné vidím, takže dobre. Zvyšok mi je úplne jedno, čo tam bude, ale toto je pre mňa najpodstatnejšie, a to sú naši partneri. A bez nich by sme si to ani nemohli ten pretek nejako zrealizovať, ak by som bol úprimný. Dobre, tu sú tieto logá. Dali mi aj svoje logo. Výborne. Máme, nezabudli na mňa. Máme menovky. Vlajky máme pre istotu tiež. Nový tím. Toto ďakujeme, inak by som chcel poďakovať pánovi Matuškovi, že nás takto zobral do týmu na poslednú chvíľu, že tam môžeme štartovať, lebo by sme nemali za koho, takže ešte ho uvidíte vo videu, určite pôjdeme za ním potom spolu. Tak, výborne, zvládli sme to. Teraz som v ríti, že čo to vlastne je. Oh my god! What is that? Aha, tak to sa nič nestalo, že sme to rozstrihli, to je v poriadku. To je vlastne iba konštrukcia na tú vlajku. Toto sú legíny plus crop topy pre hostesky. Tu máme vlajky, beach flagy do servisu. Nejdem to teraz rozdávať, ukážeme si, ako to bude vyzerať real time už potom na preteku. Čiže tu máme kuklu. Toto bude rolák. Posledná vec by mali byť spodky, alebo teda nehorľavé spodky. Dobre, máme všetko, čiže sme ready. Môžeme ísť pretekať. Ako sa cítiš, Majo? Vieš čo, je to tu chaotické ako každý rok. Myslel som si, že mi to niekto zabezpečí miesto s chalanou, ale niekto to nepodarilo. Teraz to riešime tak na poslednú chvíľu, takže budeme sa tu mať servisné parkovisko, takže momentálne už len tu sa nejako zložíme a môžeme začať s technickým administratívnym preberaním, ktoré vlastne hneď tu vedlo. Aspoň to nebudeme mať ďaleko, takže už len počkáme, kedy príde nejaký organizátor, aby tu posunul túto úžasnú škodovku, a snad to bude za chvíľočku.
Bohužiaľ, kvôli technickým problémom sme museli natáčanie vlogu prerušiť. Bola to vec, ktorú sme jednoducho nevedeli ovplyvniť. Ale našťastie sme stihli zachytiť aspoň pár záberov v strate. Tak sa na to mrknite. Tak máme po prvom sobotňajšom preteku Oržianske serpentíny, ako som už spomínal, sú nejakým mojim domácim podujatím, ktoré vždycky takto radi uvítame a snažíme sa tu vždycky odštartovať. Myslím si, že to môžem zhodnotiť v skutku ako dobrý zážitok. Trošku to cinklo, dneska vďaka Bohu druhý, aj keď nás tam ešte technici stále prerazujú z kategórie do kategórie, keďže rallyové auta tu veľmi nepoznajú, takže s tým trošku bojujeme, ale to nevadí. Sme radi, že to takto dopadlo. Zrýchlovali sme sa z jazdy na jazdu. Sice sme dneska vychytali asi najviac červených vlajov, čo za moju kariéru, ešte som asi nemal v podstate nikdy viac. Asi som ju mal dneska 4-krát a 4-krát som bol vyhlásený ako za nejakého rozbitého na zrati a podobne, takže našťastie je to tu celé, auto je celé, my sme celý, technika celá, takže veľmi sa z toho tešíme a tešíme sa na ten zajtrajšok, kde skúsime znova ešte trošku zrýchliť, otestovať nejaké ďalšie nastavenia, trošku to ešte dať dole a možno dať nejaké nové pneumatiky a ešte aj túto variantu vyskúšať, aby sme sa mohli ešte zrýchliť. Takže za mňa určite super, organizácia super, atmosféra úplne top, takže musíte dať iba dobré jedlo a oddychnúť si a nazbierať tie sily na zajtrajšok. Tak Oržianske serpentíny za nami, myslím, že to bol maximálne užitý víkend, počasie nám prejalo, celý čas bolo strašne slnečno, mali sme možnosť si to vyskúšať v poriadnej horúčave v tom teple, takže pre nás to je zasa len o to lepšie, aby sme nazbierali tie skúsenosti. Auto by som povedal, že tá zmena bola fajn, naučili sme sa niečo nové, naučili sme sa ísť tým turbom viac v tempe, síce sme nemali moc na tie kopcové auta, ale tak to je asi normálne a tlačili sme čo sa dalo a dosť sme sa tam ponaháňali tak s chalanmi, takže to bolo super, hrali tam stotiny, desatiny, takže o to lepšie. Nakoniec si bereme nejaké umiestnenia, čo je to je ešte pre nás to lepšie, že sa môžeme postaviť na tú bedňu a zobrať si nejaký pohár domov na pamiatku. Veľká vďaka partnerom, hlavne celému týmu, že sme tu mohli byť. Miňovi Slamčíkovi za super pripravené auto, užili sme si to a tešíme sa na ďalšie podujatie.